Predstavte si, že sedíte na rande. Pred vami sedí sympatický muž, aspoň na prvý pohľad. Dáte si dúšok vína, usmejete sa a čakáte na chvíľu, keď sa vás opýta niečo o vás. Čokoľvek, no tá chvíľa nepríde. Tak to nejako to naposledy zažila aj Lena. Triciatnička, ktorá verila, že nájsť normálne rande v dnešnej dobe je ako nájsť parkovacie miesto v centre v piatok večer. Nemožné, ale stále to skúšate. Lena sedela oproti Martinovi. Pekný chlap, dobrá práca, vtipný, len s jednou malou chybou. Rozprával a rozprával. O sebe, o svojich úspechoch, svojich cestách. Lena sa snažila zapojiť. Hodila pár otázok. Ale odpoveď bola vždy tá istá. Ďalší príbeh o ňom. Po hodine a pol už vedela mená jeho 3 šéfov, obľúbené jedlo jeho psa a presný itinerár jeho poslednej dovolenky. Keď sa s ňou pri odchode rozlúčil vetou, bolo to super. Konečne niekto, kto ma chápe. Lena si len v duchu povzdychla. Lebo ak toto bolo chápanie, tak bola asi expertka na telepatiu. A tu prichádza otázka. Čo robí rande naozaj dobrým? Ako sa dvaja ľudia môžu skutočne spoznať? Prečo je také dôležité, aby sme poznali mapu lásku toho druhého? Dnes sa pozrieme na koncept Love Maps od Johna Gottmana a na to, ako vytvoriť hlboké spojenie už na prvých stretnutiach. Lebo dobré rande nie je len o peknej tvári, je o tom, čo si dokážeme navzájom otvoriť dvere do svojho sveta. Ja som Zuzana a budem vás prevádzať týmto podcastom spolu s mojou sestrou, ktorá je odborníčkou na vzťahy. Kati, porozprávaj nám teda niečo o tom Johnovi Gottmanovi. Táto Gottmanová metóda je založená na výskume dlhodobých vzťahov, kde má pomáhať partnerom budovať pevné, zdravé a odolné vzťahy. Používa konkrétne rôzne techniky, ale aj nástroje na zlepšenie komunikácie, riešenie konfliktov, alebo aby sme posilnili priateľstva, intimitu a celkovo také tie spoločné hodnoty. Gottmanovci vyvinuli jeden model, ktorý sa volá dom zdravého vzťahu, ktorý má niekoľko poschodí, pretože tvrdia, že každý dom by mal byť vybudovaný na veľmi pevných základoch. No a o tom sú tieto Love Maps, ktoré si Zuzka práve spomenula. Love Maps to je budovanie láskyplného priateľstva, kedy máme za úlohu poznať nášho partnera viac do hĺbky, aby sme vedeli ich sny, túžby, obavy a radosti. Keď si takto počula ten príbeh, videla si tam alebo cítila nejaké kontrolky ti začali blikať? No, bolo to veľmi kratučký príbeh, kde ale jedna osoba evidentne nebola spokojná. Dobré rande by malo byť založené podľa mňa na dobrej konverzácii, ale hlavne, aby tam bol vzájomný dialog. Podľa toho, ako to bolo opisované, ten príbeh, tak to bolo založené len na monológu. Toto sa môže stať niekedy na rande, ak je niekto veľmi nervózny, alebo sa môže stať, že ten človek môže byť viacej egocentrický, takže je dôležité si všímať, je toto len taká jednorázová interakcia, alebo ak by sa táto osoba stretla niekoľkokrát s týmto človekom, treba si všímať, že či sa tam vytvárajú také vzorce toho správania. Už môžem teda otvorene povedať, že sa jednalo o to, že ten muž veľmi o sebe rozprával, čo by nevadilo, keby teda dal priestor aj tej Lene, alebo pýtal sa aj na ňu. Povedz mi teda, prečo je dôležité spoznať fakty teda o tom druhom partnerovi, aj ten jeho vnútorný svet, a či sa mohla Lena zachovať inak? Dôležité je, aby jeden partner iba nemoderoval a nedominoval v rozhovore, hlavne kvôli tomu, pretože vtedy sa tam nevytvára priestor na také skutočné emocionálne prepojenie. Pretože jeden človek spoznáva druhého, ale ten druhý nepozná toho prvého, ak to dáva zmysel. No a o tomto rozprávala kedysi už vzťahová terapeutka doktorka Sue Johnsonová, ktorá používala na to krásnu metaforu. Keď si predstavíme dvoch ľudí, ako tancujú spolu tango, tak je to o tých vzájomných pohyboch a vzájomnej dynamike. Bez toho emočného spojenia, lebo emočné spojenie je v podstate schopnosť vnímať alebo rozumieť alebo reagovať na pocity toho druhého a na jeho potreby. Takže ak sa tam takáto skúsenosť alebo interakcia nevyvíja, tak jeden človek je evidentne potom dosť frustrovaný alebo nahnevaný alebo nespokojný celkovo. Myslíš si, že mohla tá Lena nejakým smerom sa snažiť usmerniť tú konverzáciu, alebo keď už mala pocit teda, že sa zmenil na monológ? Áno, no podľa toho, ako ten príbeh bol opísaný, tak to znelo aspoň mne, že sa aj skúšala párkrát nahodiť nejaké otázky a pravdepodobne dúfala, že by sa
ten dotyčný chytil a snažil sa opýtať nejaké otázky tiež naspäť. Jednak to závisí aj od osobnosti človeka, od toho, že čo my očakávame od toho druhého. Takže je dobré vytvoriť trošičku priestor a zistiť, že či ten druhý človek sa chytí tej konverzácie. A hovorím, keby to bolo už druhé alebo tretie rande a tá druhá osoba sa toho moc nechytá, tak vtedy je asi najlepšie odísť. Lebo sú ľudia aj hamblivejší alebo takí introverti, že sa napríklad neradi otvárajú na tom prvom rande, takže či aj toto mám brať ako red flag, alebo či sa mám snažiť to nejakým spôsobom prelomiť. Pýtaš sa dobré otázky. Ja si myslím, že celkovo my máme aj dobrú intuíciu a že máme určité pocity z človeka, čiže ak má niekto dobrý pocit a že tá druhá osoba sa akurát nepýta otázky, tak je pravdepodobne dobré vytvoriť ešte priestor, zistiť, že taký ten vzťah vytvorí, lebo skutočná kompatibilita sa ukáže až časom. Je aj prirodzené, že na prvom rande sme není vždy úplne autentický. Väčšinou sa snažíme ukázať tú najlepšiu stránku nás. Niektorí ľudia to ukazujú tak, že sa snažia rozprávať čo najviac o sebe, o tom, čo v živote dokázali. Si myslím, že až časom sa dá zistiť, že ako kompatibilný by tento pár bol. Otázkou je, že či má niekto na to toleranciu alebo čas dať tomu priestor na niekoľko tých rande. Jak tam cítim nejakú chémiu, tak môžem tomu dať druhú šancu a uvidí sa na druhom rande. Alebo potom, keď to je pre mňa nezaujímavé, tak idem ďalej, áno? Áno, asi tak. Sú nejaké univerzálne znaky toho, že to rande ide dobre, okrem teda tej chémie alebo tomu spojeniu emočnému. Čo by si mali ľudia teda začať všímať? No, jednak by si mali všímať, či sa dotyčná osoba pýta otázky, prejavuje nejaký záujem, či sú aj takí, akí majú v podstate, ako konverzujú, či prerušujú toho druhého, či ho vôbec počúvajú, či sú tam iba sebaoslavné reči, či sa zaujímajú o názory tej druhej osoby. Niekedy môžu ukázať takú pasívnu agresivitu, alebo niekedy aj taký veľmi negatívny pohľad. Určite sú, ty to voláš red flags, na čo si treba dávať pozor aj ako rozpráva dotyčný o svojich bývalých. Lebo ak tam vidíme, že veľa rozpráva negatívne, tak na to by som dávala pozor. Ako môžem zistiť teda na tom prvom stretnutí, či je niekto ochotný a schopný vytvárať hlboké spojenie? To je, myslíš, len tou konverzáciou, tými otázkami? Nie len záujmom, otázkami, ale celkovo je ten človek milý, je empatický, je pozorný. A máš aj nejaké zaručené otázky, ktoré vedia naštartovať dobrú konverzáciu? No podľa mňa by to boli vždycky dobré témy, také, o ktorých sa ľudia nerozprávajú každý krát. Niečo vtipné. Ja som niekde čítala, že veľmi dobre, akože sa tie spojenia nadväzujú napríklad, keď spolu niečo prežijú, že keď sa boja. Alebo zase naopak nejaký endorfín, že sú niekde na kolotočoch a že toto veľmi pomáha. Áno, vnemy, zážitky. Absolútne. To rande, keď dopadne zle, ako sa zachovať, by sme to nebrali ako osobné zlyhanie? Ja si myslím, že je dobré po každom takejto interakcii urobiť trošičku sebareflekcie a rozdeľovať, že za ktoré interakcie som bola zodpovedná ja, za ktoré dotyčný. Hlavne netreba brať všetky rande veľmi vážne, treba to brať len ako skúsenosť, lebo učíme sa z každej skúsenosti, čiže netreba to brať ako zlyhanie, ani by som to tak vôbec nenazvala. Ono je to tak v živote, že čím viacej skúšok máme, tým sa zlepšujeme. To treba brať ako hru, aj sme sa kedysi rozprávali o tej komédii How to Lose a Guy in 10 Dates, tak to treba brať trošičku ako hru, že vchádzame do takého priestoru, ktorý moc nepoznáme, ale ide tam o to, že ideme v podstate spoznávať druhú osobu. Netreba to brať hneď, že ideme vytvárať vzťah alebo budovať vzťah, pretože je úplne normálne, že prídeš na rande a možno, že je to úplne super osôbka, ale není tam vôbec žiadna fyzická atrakcia, fyzická príťažlivosť. Treba si toto povedať dopredu, nedávať si žiadne ciele, očakávania, nemať žiadne očakávania. Že nečakať teda, že hneď ak pôjdem na to rande, že je to ten pravý človek, alebo držať sa ho zubami, nechtami. A ďalšia dobrá vec je si vždycky uvedomiť, že čo je pre nás dôležité, aké potreby a čo by sme chceli, aby náš budúci partner zahrňal, aké charakteristiky.
A ak stretneme určité osoby a že naozaj tam není ani jedna z tých charakteristík, niekedy sa ľudia ako keby nútili stále s tou osobou aj na silu ostať, ale myslím si, že ak nám to hneď od začiatku moc nevyhovuje, tak je lepšie dať priestor a možnosť nájsť to práve. Dôležité je teda zachovať si optimizmus v randení, aby sme sa mohli dostať na ten ďalší level. A čo je ďalej v tom domčeku? Prvé hneď na spodu je budovanie lásky plného priateľstva, to sú teda tie love maps a v tom poschodí ide hlavne o poznanie partnera do hĺbky, jeho túžob, obáv, radosti. Potom máme druhé poschodie v tom dome, to je prejavovanie obdivu a uznania. Tam ide hlavne o také pravidelné oceňovanie toho, čo si na partnerovi vážime, lebo je veľmi ľahké, čím dlhšie sme s partnerom, tak si všímať stránky, ktoré nám na ňom lezú na nervy. Potom máme tretie poschodie, to je otáčanie sa k partnerovi radšej a nie od neho. A to je v podstate reagovanie na potreby nášho partnera a snahy o spojenie. Potom máme ďalšie poschodie v tom dome, ktoré zahŕňa pozitívne riešenie konfliktov. A ide o to, aby sa partneri teda nehádali, ale aby vedeli riešiť konflikty a zvládať spory bez kritiky, obhajoby a opovrhovania toho druhého. Ďalšie poschodie je prijímanie vplyvu partnera. Tam je dôležité sa naučiť schopnosť robiť kompromisy a rešpektovať partnerové potreby. Ďalšie poschodie je prekonávanie zablokovaných konfliktov, riešenie hlbokých rozdielov a hodnot, ktoré majú partneri, lebo je úplne prirodzené, že sa dvaja partneri hádajú, len tak, ako som spomínala, ide o to, aby to bolo vyriešené pozitívne. Ten úplný samý vrch toho domu je vytváranie spoločného zmyslu, zdieľanie spoločných snov, rituálov a hodnot. V ďalšom dieli si môžeme sa porozprávať trošku o prejavovaní obdivu a uznania. Takže v podstate budeme hľadať v našom partnerovi alebo oceňovať veci, ktoré si na ňom vážime, ktoré máme na ňom radi, radšej ako si všímať len to, čo nemáme radi na našom partnerovi a v čom nás hnevá.